Hello, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Ja som slúbil, že budeme robiť nejaké recenze na nové loďky, keď sa mi dostanú pod ruky alebo do prístavu. Uh, Daliana sme vybuchali naposledy vďaka kupónu a dublonom. Niečo chýbalo, niečo ste doplnili, takže ďakujem pekne opätovne uh, za dubloniky. Mám taký deň, že to bol status a kaharín, ktorými mi to doplnili. Každý po 1250 uh, chýbalo na Daliana. S Dalianom sme už niečo nahrali aj priamo na streme, takže video bude trošku gameplayové, bude také, čo ste nevideli, aby sa nepovedalo, trošku iné, ako ste zvyknutí. No, čo sa týka Daliana, kryžník 9. úrovne, alebo Tier 9 od Panazicov, oproti všetkým iným kryžníkom, ktoré došli do hry, to znamená Sejong a celá lajna až po Inana, veľký, veľkánsky rozdiel je v tom, že síce máme torpeda, ale nie hĺbbine, ale normálne, čo teda obrovský obrovitánsky posun. Uh, Dela štandard 130 mm, 5,5 sekundový reload a to je dokonca pre toho dostrelový modul. HP 30 na 900, torpeda na 10 km, rýchlo 66, damage 17 tisíc, reload 1,5 minúty, není to úplne najhoršie. Uh, Dostrel 15,7 je vďaka vylepšeniu a rýchlosť je 35 uzlov, viete si vybrať v podstate, máte, m -m, nemáte hydro, to je ten štandard celej tej liney, že bohužiaľ sedíte v smouku a bez hydra. To znamená smoučik normálny, štandardný, trvá minútu 10. Hill uh, máte taký akože fajn, dá sa s tým niečo uhilovať. Inak hlbinné nálože máte štandardne pod G, to znamená ala dedečka, takže žiadne hlbinné lietadla, ktoré by to dropovali, musíte ísť na DD. -čko. Ja som zvolil tieto moduly. Ja to skúsim uh, trošku rozvinúť na ešte pár vecí, pretože Uh, celkovo pancier samozrejme na tých panazícich, viete, že to je proste nízky, 16 mm predu, bočná obšivka je stovka, maximum máte dole tu tú stovku, tam to aj končí. Uh, 50 je, sú barbety a v podstate velitelská väža je 50. Uh, je veľmi ľahko citadelovateľný, celá tá lajna je v podstate ako na dojde DD s APčkami, dokáže vám narovať fakt strašné dardy. Uh, jedna výhoda, čo, čo, má celá tá línia, je to, že má celkom slušné Ačka, to vidíte aj po bokoch tej osadené Ačka, takisto tie torpedomety, síce tých torped je len 6, ale ako som hovoril, tie torpeda sú štandardné, to znamená zabijete tým aj DDčka, uh, nie len krížniky alebo teda bitevky, prípadne lietadlowku. Takže v tomto je to dobré, maskovanie v tomto setape 8-9, na to, že je to 9-krížnik, to maskovanie je fakt dobré, uh, s tým dostrelom je to trošku horšie, pretože pokiaľ tam nepichnete modul na dostrel, ale pôjdete do reloadu, aby ste znižili 5,5 sekundy, tak ten dostrel v základe, neviem, či je náhodou 13 niečo, alebo, alebo 4, do 14 km. Je to extrémne málo, fakt málo, keďže ste tier 9 a tier 9 sa fakt krát stretne s tierom 10, ako ten dostrel mať nižší, je proste absolútny pain. Ja používam Daronga, ja som to hovoril už aj nastavil miliónkrát, ten Darong je v podstate vďaka tomu zvyšenému demoličnému expertovi, samozrejme veľmi vhodný na, na práve upalovanie a práve akože šupovanie ohníkov. E, do posledného Vladim na torpeda, Hrchyše torpeda, HP expert alebo odborník na odlom, no, samozrejme super intiak, kvôli smoku a healu, spot a RPF, pretože nemáte hydro, tak aspoň to RPF, keď už nič iné, normálne z normálnej okolnosti e, by možno, možno Uh, bolo lepšie tam šupnúť adrenály niekde, lenže ako v tomto setape sa mi to zdá najrozumnejšie. Teoreticky jediné, čo by som sa vedel predstaviť, je možno oproti Fladingu a možno Torpedám nakombinovať tam tie skilly. Pokiaľ to chcete hrať a la kajtenie, tak v tom prípade prioritný cieľ, prípadne varovanie pred prichádzajúcou palbou. Uh, neviem, či úplne prvotrední strelec sa nám to hodí uh, silnejšie bečka teoreticky, keďže máte 130, teoreticky 10% plus hečkovému damage by možno svedčalo bez toho, aby vám to ovlivnilo spod. Ja som to poskladal posl takto, uh, ten Dalian, uh, ja musím povedať, že poviem vám to asi v replay viacej o tej hrateľnosti, uh, pretože základné parametre lode uh, si v podstate nájde každý. Toto není, toto není ako keby ten typ tej recenzie, ktorú potrebujete počuť vopred. Vám stačí vždy vedieť, či tie dela aj akúkoľvek budú mať kaliber alebo ráži. Je to, ono je to vždy jedno, tam ide skoro to, aby ste vedeli, či tie dela dokáže robiť damage, či tie dela dokáže penetrovať nejakú palu, či má na to dostatočný teda kaliber alebo teda penetračnú schopnosť v prípade Nemcov a podobne. Uh, akú to má percentuálnu šancu na zapálenie, napríklad v tomto prípade, to si ešte môžem povedať, ja som vám to trošku neukázal, šanca je tam 10% a to tam uh, mám taký dojem, že vlajky sú náhodené oboje. To znamená vrátanie vlajok, vrátanie demolička, 10% na uh, šance na zapálenie. Takže de facto každý desiatý granát by mal spôsobiť ohník. Uh, včera musím povedať, že včera sme zrovna hrali hru, kde ja som sedel, bolo to na streme v Musaši, proti mne bol Dalian a vážny to bolo, ako ten ma tam upaloval, jak, jak normálne také barbecue na mne robil, že to bolo až nechutné. A chalan za pár minút mal strašný damage, až sa chvalil do čiatu, kto bol na streame to videl. ja by som možno viacej o tej loďke povedal, bo v podstate priamo v tom gameplayovom videu, pretože to bude asi najpodstatnejšie, tie, tie najväčšie prednosti, ktoré tá loď má. sú samozrejme už viditeľné tak na prvý pohľad, že čo teda v čom bude tá loď silná a v čom zase bude slabá a ona sa to ľahšie možno určuje priamo v tom gameplaynom videjku, takže skoďme rovno do videa a dopovieme si automaticky ten zbytok. No, ten zbytok samozrejme budeme riešiť teraz. Uh, matchmaking bol pre mňa v podstate v úvodzovkách fajn, pretože osmička, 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 nejakých pár deviatok, tam je aj desiatky, takže v podstate my sme taký ten mid-tier, čož by teda mohlo sedieť. Uh, DD3, ponorky 2, takže to je ten, to je ten super setup, ktorý teda slubovali. Uh, vo, zo štartu pri takejto hre sa žiť vyknúť proste aliaške alebo čo teda čo má rada v tomto prípade aliaška na enematskej strane, pretože samozrejme vy chcete ísť do smoku. A to je práve to, čo som spomínal, že v tom gameplay uh, sa viac porozprávame o tých hlavných prednostiach tej lode. Samozrejme, tie prednosti sú dané jednak teda tým, že vidíte ten počet HP, že není to úplne terno. Videli ste pancier, to rozloženie je viete, že ani v podstate nie nejaký ten tanky ship alebo tá tanková celodička, prípadne dobre pancierovaná, takže budete sa musieť spoliehať na to, že buď budete strávať zo zákrytu, prípadne pri kajtení a vyhybať sa granátom. A samozrejme na tento spôsobom najlepšie slúži práve ten smoke, ktorý máte. Minúta 10 smoku je samozrejme celkom fajn, není to najmenej ani najviac, ale zasa je to ako hodne hodne hrateľné a použiteľné. Toto, to čo som bol spomínal na úvod bolo práve to, že ten slabý dostrel bohužiaľ vás limituje v tom kam všade dokážete dostreliť, kde všade dokážete v podstate operovať. Tu vidíš, že na mňa letela lietoblovka spodnutý na Groningen a není to úplne najpríjemnejšie. HPčka ti zmiznú veľmi veľmi ľahko a rýchlo ten reload, ktorý máte, vrátane tých hečok, ktoré máte do dedeček, je to strašne fajn, ale uh, ako keby v základe vy sa budete musieť veľmi veľmi spoliehať práve na to, uh, kde kto, ako vám bude chceť ubližiť, teraz vidíš, Montany to ešte doletelo. To sú presne tie veci, čo hovorím, že ja tam tie skly nepoužívam, pretože sa fakt spolieham na to, že vidím, doslova a do písmená. Uh, Raz sa mi fakt stalo, že, že, som nevidel, alebo respektíve povedal, že zabijem niekoho bez radaru do smonku a, a nevšimol som si, že na mňa letí z druhej strany. Každý, aby som to tak v podstate asi v tej chvíli inak. tá, ja hovorím, jedna z tých predností tej lodi je práve zavrieť do smonku a farmiť, takže nič nové na svete zase nebolo vymyslené. Klasika, smočikové, hečkové farmenie všetkého, čo je v dosahu tentokrát. Ten dosah není úplne najdlhší, ale ako ako nemáte veľmi akože čo, čo k tomu povedať ani čo nejak extrémne nejak s tým spraviť. Musíte proste fungovať a žiť s tým, čo máte v podstate k dispozícii. Uh, torpedové uhly sú výborné, torpeda sú dobré. Byť 10 km je krátkych, tých 10 km není úplne že najviac, pretože... Uh, ja si teraz úplne nespovinám, či som si teda nejaké torpeda tam na konci alebo niekde použil, ale... Uh, každopádne, keď si zoberiete tú lineu klasickú, to znamená panazijské križníky, ktoré končia Inanom, to znamená 9 je Sejong, aby sme to porovnali. Sejong, pokiaľ sa nemýlim, má 12 km torpeda hlbiné. Uh, vrátanie toho, že má na nich reloader, to znamená, mal by, mal dávať 8 torpec každej strany vrátanie reloaderu. Pokiaľ teda si spomínam dobre, alebo, alebo, myslím, že hovorím dobre, myslím, že Inan má 5 a 5 a potom plus reloader, že ten má 40 torpec dokonca k dispozícii, to znamená, síce máte hlbinné torpeda, ktoré dedečka sice nevytorpia, ale dokážu vytorpiť a sa všetko ostatné s brutálnym damageom. A tam už je to teda iná káva, musím povedať, že nikto nechce pušovať do zrovna panazického krížniku, už teraz ani do dedeček, pretože samozrejme ako ty, takisto od Chungmu, uh, a hm, dostali, počkej, tuším, Hysenyang Čungmu a Yuang dostali samozrejme takisto loader na torpeda to je práve tá vec, prečo Reloader e, dostali práve oni, presne kvôli tomu, že do hry došli práve panazické krížniky, ktoré Reloader mali a tým pádom doslova tie boli ako keby ochudobnené. No ja tu používam torpeda, proti mne je Mainz. Uh, Mainz samozrejme s tými APčkami by mi dokázal narobiť strašnú galibu, ale prvé strela hečka, vidíš tie moje hečka, akože uh, je to zasa krížnik dobre na, na v podstate rovnakom týre, tak tam to zase musíte, alebo respektíve Mainz je tuším 8 ale vidíš, vidíte ten damage. Koľko granátov sa mi reálne o tú palubu, teraz tam niekto pol. od mance sa a Apečka som sa v podstate vyhol. A koľko granátov sa rozbilo, to znamená zasa, pokiaľ chcete mať silnejšie strely, treba dať jevečka pri tých 130 aby ste mali väčšiu penetráciu. Ako náhle dáte väčšiu penetráciu, to znamená väčší priamy damage pri Pri zásahu, tým pádom si znižíte šancu na zapálenie o polovicu, takže z desiatich pri napríklad tomto kapitánovi by to bol z 10% idete rovno dole na 5 a tým pádom robíte priamy damage ako keby delami, nie tými ohňami. Či je to lepšie? No, to je taká istá otázka ako keď sa na to spýtate niekoho kto hrá Smolenska, pretože Smolensk presne kvôli nemu sa zavádzal tento práve tento ako keby výmenný pobyt u kapitánskych skillov, pretože práve Smolensk bol ten, ktorý robil aj veľký priamy damage priamými zásami a plus mal obrovskú šancu na zapalenie a presne kvôli tomu, jak brutálne ten Smolensk spamoval všetko, tak uh, skrz neho sa to kompletne menili, tie IEVčka sa prerábali vtedy tak aby v podstate ste nemohli mať IEVčka s tým, že máte väčší priamy damage a stále vám ostane brutálna šanca na ohne aby si človek musel vybrať, či teda chce zapalovať alebo chce robiť priamy damage a podľa toho prispôsobiť tú loď aj tomu hraniu Uh, to čo vidíte v podstate jedna z tých zasa výhod, aj napriek tomu, že Daliano nemá baráž, to znamená Sejong Na a podobne majú všetci DFAA, čo znamená protilietadlovú baráž a tým pádom TAčka majú fakt brutálne, doslova to, že vysávač z oblohy ja musím povedať, že popri tom, čo tu e Imelman okolo mňa robil, tak tie lietadielka mu padali doslova, že samé od seba. Samozrejme, veľká výhoda bola, že pravidelne odo mňa hodila nejaké stíhače a stíhače samozrejme nemajú extrémne hapečka, takže stíhače zabiť není až taký problém, vidíš. Snažím sa natlačiť dopredu kvôli tomu dostrelu. V mojom dostrele je niekde vpredu Šerburg, je tam Montana, je tu jedno dedečko. Groning je niekde napravo, Oland mi odchádza. Toto je, toto je jedna z tých ako keby nevýhod tej lode a toho dostrelu, Uh, vy pokiaľ v dnešnej mete v podstate chcete mať v dostele enemácké lode, ktoré dobre, v tomto prípade Šerburg išiel dopredu a Montana sa ako ich snaží podporiť, ale uh, vo väčšine prípadov, pokiaľ nájdete takú mapu, kde tie enemáci veľmi nechcú pušovať uh, a by ste doslova, že nútení ich naháňať, tak tieto lode nie sú úplne práve tie najlepšie do toho pušu, že by ste to chceli vynaháňať ako blázni, pretože... Uh, zase nemáte toľko HP, aby ste si dovolili robiť úplne že kamikadze fajty a, a neviem čo všetko ostatné. Ja už to mám experta na protiletadlovú obranu, pretože ako pán, uh, keď ste si nevšimli, tak ten prvý drop šupol samozrejme priamo do tej skaly, čo bola predo mnou. Ja tu konečne využívam tú najväčšiu prednosť tej lode. Po 8 minútach hrania som sa dostal konečne k tomu, že môžem samozrejme sa zavrieť do smoku a aspoň trošku upalovať tú montanu vidíte ten damage, aký tam v podstate nabieha, to znamená, že ako náhle tie dela trafia nadstavbu a trafia tie v údzovkách mekšie časti, tak už tam bola aj rana za skoro 3000. A samozrejme najpodstatnejšie sú tie ohnie, ako náhle to proste väčšina granátov sa aj tak rozbíja o tú, o tú loď. To znamená, tie jevečka by, by tam tomu hodne ako keby pomohli v tomto prípade. Ja som nechcel znižiť šancu na zapálenie, takže ja som to robil v tomto setupe. Predsa len ten, ako potom by nemalo zmysel tam požívať práve toho Daronga, čo má zvyšenú šancu na zapálovanie, takže ja som sadil skôr na to, že OK, nebudem robiť veľký priamy damage, ale budem proste ako naháňať oheň za ohňom. A Montana mi tam horí po tom, čo sa ohlasila, takže na Montane sa tam mám tzv. permáhnik. Skúsme teda trafiť Sherburga, vidíš, Sherburg, dobrocajdu, nič, 5 bez akože 5 bez prestrelenia, bohužiaľ, delá 130 mm je veľmi, veľmi slabý, v tomto sa dape, tam to vládivosť do vypínal. Je to taká veľká, veľká zvláštnosť a práve, práve, to, čo na tejto lodi je také nepríjemné, poviem to tak, že je to nepríjemné, je to, že tá lode je veľmi, veľmi situačná a toto sa mi na, na tom veľmi nepáči, pretože Uh, pokiaľ si spomínate na moje videá s Inanom alebo bo, keď, keď som na streame expil Seonga, to som expil dokonca uh, u seba na druhom účte, dokonca u Slasha som to expil, takže fakt toho Seonga som sa nahral hodne hodne celej tej linie, tak uh, určite si spomínate na to, že práve tá linia trpí strašným spôsobom ako keby na to, keď tie lodi nejdú do vás. Ako náhle tie loďky idú do vás, tak vy ste v podstate strašne strašne v pohode, pretože vy sa so zavrete do smoku, vy mu napušťate torpeda, samozrejme v tých vyšších týroch tých torped je šialene veľa, tým pádom tie enemáci podostávajú proste krížniky, bitevky, podostávajú šialenú porciu damage z torped, to už je máte hneď zarobené okamžite, do toho samozrejme hlbine torpeda s obrovskou šancou na, na zaplavenie alebo na flooding, takže vám vážne stačí sa niekde len potom už len zavrieť do smoku, a rad radom to začať proste podpalovať, aby ste nabehli na ten, na ten plný damage, ktorý z toho môžete vybuchať. A tým, že tie torpeda majú teda oveľa väčší dosah a ten range ako je váš samotný spot, tak sa veľmi ľahko torpí aj s tým reloaderom, veľmi ľahko sa v podstate otáča ľavá pravá strana a veľmi ľahko sa ako keby robí, robí, ten základ toho, čo potrebujete. Bohužiaľ u toho Daliana tie 10 km torpeda aj napriek tomu teda, že sú normálne štandardné torpeda, a 10 km, pokiaľ do vás niekto nejde veľmi, veľmi málo, vy máte spod 8-9, to znamená, pokiaľ by ste chceli na utekajúcu loď od vás pustiť torpeda, tak už v žiadnom prípade netrafíte, pretože ten ten spod vás limituje k tomu, tie torpede idú 66, čo není síce úplne najpomalšie, ale to je, je jednoduchá matematika, nemá to šancu na 1,1 km dobehnúť tú loď ani omylom, A kým budete nespotnutí, takže to je veľmi špatné. Uh, tu sa Montana podarila nakoniec dobúchať, my tu ideme na lietadlovú loď. Uh, ten e-mail mám samozrejme mal veľkú smolu v tom, že hral ako hral, no to bola ako, ako keby taká, taká zvláštnosť od neho, že na to, že tam fakt bolo pár lodí od nás, ktoré tam mohli niečo spraviť a, a keď si všimnete, že tá lietadlovka de facto v nás nemala veľkú konkurenciu, ja som tam lediný s poriadnymi Ačkami a ako nemám ten pocit, že by som zrovna... Uh, akože bol v polohe, kde by, kde by tá bola nutená okolo mňa lietať. Aj napriek tomuto, tá vetadlovka na mne v tejto chvíli zatiaľ stratila 39 lietadiel, čo je teda extrémne veľa, vzhľadom na to, že teda po mne nejako nelietalo okrem pár dropov. Uh, nič s našou stranou, takže bohužiaľ tu ostal stať aj taký uh, trotlík. Naša ponorka ho obehla, čož teda ja som teda pokladal, že za teda trošku fail, alebo tak za, za, moju smolu, pretože som vedel, že tá ponorka ho vlastne torpí do čistého brocajdu a ten Milmano je tam dobyčovaný tuším od skalu, takže ponorka ho proste vyžere na ňom a veľmi veľkú porciu damage'u. Ja tu zostalujem ďalšie lejtadla, vidíš čo ostalo Milmanovi po zásahu od tej ponorky. Za mnou ešte čapajú po Vladivostok. Tá sa snaží na mňa nalietavať znova, hej. Jako zastrafil prd a ďalšie lejtadla mu odpalilo. Takže 46 lejtadel doma, samozrejme to sa prejaví v expoch, takže fajn. Není to úplne špatné. Šerburg, ehm, Vladivostok, Čapajov, Dobuchaný, Šerburg, Dobuchaný, ten uteka z druhej strany, pretože ako venemáci mm, bohužiaľ na tej druhej strane vy, vykantrili všetko, čo sa dalo. A ja musím povedať veľká smola na tými, a toto je práve jedno, jedna z tých ukážok, že my tu budeme teraz naháňať Holanda, niekde, niekde nám tam Oland bude prasiť, pretože tam Friedrich sa vracia a, a spol. Ale Aliaška mňa v tomto prípade ako keby netrápila, pretože tá je úplne úplne dole. Ja mám ešte dva smoky, zasa celá táto lajna, veľmi zlá vec, nemá to hydro, nemá to ten sonar. Je to extrémne špatné z toho hľadiska, že chcete ísť do smoku, chcete v tom smoku byť ako keby v bezpečí, takzvané safe, predtým, tým aby vás šupla bitevka, alebo nejaký krížnik lepší, za pečkami do brodsa a automaticky sa vystavujete tomu, že ako si čupnete do smoku bez hydra, tak to hydro bude proste pretrpené od DDčka. A tým pádom veľká šanta, že vy to torpedo chytíte a keďže nemáte ani poriadne HP, tak samozrejme z tej torpeda sami narobia veľmi krátky proces. To je ale bohužiaľ ako keby tá taký ten uh, ukazovateľ alebo taký, tá, taká tá vlastnosť celej tej linie že vy v podstate ako tie torpeda nemáte šancu nejakým spôsobom extra skôr odhalovať, pokiaľ to fakt nevyriešite nejako na kapitánovi. Tentokrát na Friedricha to tam dopadalo krajšie. Tam to vidíš, že tam, tam už bolo proste oveľa, oveľa väčšie damage, už do Friedricha začali padať. Stále som presvedčený o tom, že byť tam je väčka, tak určite to robí väčší damage. Bohužiaľ s tými ohňami by to bolo, hovorím, o polovicu horšie. Tam, tam už to ale hodne, hodne záleží na tom RNG, že či teda ako chcete p, v podstate skôr tie lode upalovať, ako som spomínal, alebo robiť priamy damage, to je samozrejme na vás. Ja to mám Holanda pichnutého pred ksichtom. Konečne som ho ako keby dobehol, že Olanda nie je až taký rýchly a že my teda nemáme úplne že najhoršiu rýchlosť. K tomuto sme sa dostali, ja to točím spôsobom tak, že čumákom na toho Friedricha. Holand mi bohužiaľ zašiel, no a vidíš, ak, ak dopadáva tá hra. Bohužiaľ, ako keby ten tým neurobil to, čo by úplne urobiť mal. A ja budem mať síce ako keby dekepičky a blbosti a všetko, ale my už to veľmi nestihneme, asi úplne mám taký dojem, že tým to aj končilo. Že tam síce bol plný vladivostok, ale bola ďaleko a ja som v tejto chvíli síce mohol byť ten, ten šéf, ktorý si sadne a bude torpiť, ale... Ale... Nevydalo, nevydalo. Uh, ja tam skválne som si povedal, že nechám aj túto hru, pretože... Ja som mal takúto predstavu o tom, že ako spraviť správne video na Daliana, pretože nechcel som vytvoriť dojem, že je Dalian natoľko ultimátna loď, alebo tak strašne ľahko na loď, že keby vám, keby, alebo mne teda fyzicky vyšla nejaká farmiaca hra, že si sadnem do smoku a a ešte aj niekto pochyta torpeda, alebo alebo hlavne tá kombinácia torpeda, alebo ohňov, alebo fakt niekoho tam grillujem nejakú bitevku, ktorá cúva, ja som v dobrom, dobrom dosahu prípadne tlačiace lode a viem to kombinovať, niekoľko lodi zapáliť a podobne tým pádom napáliť tam veľmi veľký damage uh, tak aby to nevytvorilo ten dojem, že ten Dalian je schopný v podstate zahrať kdekoľvek čokoľvek a že je to super dobrá loďka ja musím povedať, že napriek tomu, že som prehral ten výsledok, je vďaka tým lietadlám proste ako fajn uh, to čo s tou loďou sa dá robiť v tých hrách je veľmi veľmi obmedzené uh, v čistom, zarába to pekne, premiovka je premiovka to, čo sa s tou loďkou dá fyzicky, ale v tých hrách spraviť, je vďaka dostrelu, vďaka HP a vzhľadom námetu tu veľmi obmedzené. To znamená, pokiaľ budete čakať, že zoberete prémiu 9 a zahráte si s tým za každým dobrú hru a neviem čo a neviem čo, tak v tomto prípade to tak nebude. Jako vážne si treba nájsť hneď do začiatku hry veľmi dobré miesto, kde, kde budete čakať tých enemákov. Uh, buď iskajtiť na otvorené more, uh, možno dať prečo hneď, nechať tam jevečka, aby ste mali priamy damage, nech z toho máte niečo, keď máte obrovský počet nastrelných granátov ako ja v tejto chvíli napríklad. Hej, je strašne veľa vecí vám v tej hre musí výjsť, doslova, a musíte spraviť veľmi veľa dobrých rozhodnutí s tým, že animáci musia byť ako keby veľmi spolupracujúci, takzvaní, aby ste v podstate z tej lode urobili extra dobrý výsledok. Toto není proste loď, ktorou, zoberieš kdekoľvek do akokoľvek matchmakingu a len tak si čapneš niekde do stredu mapy a povieš si OK, tu som, tu mám smoučik a ako hura baby. Nedarí sa mi v každej hre urobiť 150 000 damage, nebudem klamať, ako je to fakt, je to o hubu. A takže za mňa, za mňa je to e, dobrá ako keby dobrá alternatíva k tej celej vetve, to znamená k tej štandardnej, ktorá už je v hre, to znamená 7 na a podobne. Vďaka tým normálnym torpedám. Uh, stále tomu chyba hydro. Tentokrát tomu chyba aj protilietadlová palba, to znamená ako keby obrana protilietadlová palba, to je DFA po anglicky. Uh, aj napriek tomu teda dokáže to dať nejaké lietadla dole, takže Ačka v základe to má fakt slušné. Uh, normálne torpeda sú fajn kvôli DDčkám ale len na 10 km s vašim spotom 8-9 s tým najnižším. Samozrejme je tam veľmi veľmi malý priestor na to, aby ste torpili stel, pokiaľ do vás niekto nejde, netlačí sa. Na druhej strane, keď pôjdete do kepu k tým DDčkám, dá sa to nejako potrpiť, dá sa to pobúchať, ale zase vám chýba to hydrosonar, čo som spomínal, takže vy ho nemáte ako rozsvietiť to DD pokiaľ sa nespotne na niekoho iného. No a šance na zapálenie aj, aj s kapitánom, aj s tými vlajkami 10% nie je úplne najhoršia. Jako? S tým by sa pracovať dalo, ale videli ste, že proste väčšina granátov sa bude rozbila, lebo proste 130 mm vedela, alebo podobne. Dostrel takisto není najväčší a to napriek tomu, že je úplne že zvýšený na maximum, aj tak nie je najväčší. Takže celkovo by som povedal premiovka fajn do zbierky, Uh, možno do rankedov teraz, čo je proste 6 na 6 na, tých, na tom týre 9, ako tam si možno skôr s tým zahráte, aj keď si myslím, že z na to, že nemáte ani hydel, ani radar, tak to je skôr také že akože self farming, ako pomáhanie týmu. Takže za mňa je to skôr také do zbierky a pokiaľ sa vám podali s tým dobrá hra, môžete byť radi, fakt. Jako pokiaľ s tým vychytáte hru, kde dáte 100 plus 1000, 150 a fakt si na farmite. Môžete byť radi v tej chvíli, že OK, táto hra mi vyšla, ale veľmi, veľmi, som skeptický v tom, že by ste za vaše dublony a reálne peniaze v tomto prípade mali každú hru takú, že by ste boli potešení. Takže hodne vám musí sadnúť proste ten matchmaking a hodne vám musí sadnúť tá strana, že niekto pred vami spotí a vy zatiaľ sedíte v a farmíte, prípadne ste za prekážkou, za skalou, za ostrovom farmíte, alebo to urobíte úplne na hľubá to na kiting a farmíte, lebo inak tá loď nemá veľmi okrem toho hečkového spamu čo ponúknuť, nemá nič extra navyše, takže toľko Dalian za mňa, toľko moje osobné pocity, dojmy a, a predvedený výkon, ktorý sa, to video sa presne hodí k tomu aká je, takže snáď vám to niekomu pomôže, keď ste sa do budúcna chceli niekto rozhodnúť, ten Dalian už nejaký čas v tej hre je, a ja som slobol na ňu videjko, tak snáď to niekomu takýto ako hodne pohľad si myslím a hodne objektívny pomôže na to, že pokiaľ máš dublony, utrať ich radšej asi za niečo iné, toto je fakt pre z môjho osobného pohľadu asi by som si radšej kúpil zmrzlinu <laughs> z Lidlu. Dobre, díky moc za pozornosť a toľko Dalian za mňa.